Ak by som mal spoluprácu s Engetom zhodnotiť v jednej vete, určite zmienim, že je veľmi pružná, ušitá na mieru našim požiadavkám a hlavne neuveriteľne fajn po tej ľudskej stránke. Naša spolupráca s Engetom začala pôvodne v oblasti technologického školenia, kedy sme potrebovali nasadiť do firmy nový technologický stack. Neostali sme ale len pri tejto oblasti, pretože sme začali implementovať určité prvky agilného myslenia a preto sme naviazali na Agilnú akadémiu. Keď tieto dve oblasti spojíme, tak je jasné, že sme potrebovali veľmi flexibilných a skúsených lektorov a musím povedať, že Engetu sa to podarilo skutočne na výbornú. Hlavným aspektom u všetkých školení a workshopov bola praktickosť a tá sa potvrdila aj v spätných väzbách účastníkov. S Engetom spolupracujeme od roku 2021 a od tej doby sme zrealizovali 7 rôznych vzdelávacích aktivít. Ak to dáme do počtu spolupracovníkov, je to viacej než 100 našich kolegov a to je už veľmi slušné číslo, vďaka ktorému sme si mohli overiť pozitívnu rozvojovou skúsenosť. Já osobně jsem prošel Agilní akademii od Engeta. Zúčastnil jsem se ho jako jeden z ambasadorů šíření agilního mindsetu při vývoji softwaru u nás v ICE. Skvělý byl přesah do komunikačních dovedností, zásad ve sdílení informací či dokonce překlopení do praktických typů, jak ve kvalitní a efektivní meetingy. Agilní akademii hodnotím jako úžasný zážitek. Bylo to inspirující setkání s perfektním člověkem a lektorem Pepou Holánem. Vytvořili jsme perfektní partu a navíc veškerá výuka probíhala v bezpečném prostředí, což si troufnu říct, že byl asi hlavní cíl Pepy Holána. A jako příjemný bonus po skončení akademie byla možnost s Pepou Holánem všechno dopodrobna probrat na tímové konzultaci. Ako jeden veľmi pozitívny príklad, kedy sa nám podarilo túto skúsenosť transformovať z toho školenia a workshopu do praxe, uvediem príbeh môjho kolegu, seniorného testera. V ich tíme začali aplikovať určité ceremonie, konkrétne sa zamerali na statusy a tie reálne upravili tak, aby boli síce v súlade so Scrumom, ale plne v súlade s tým, ako ten tým funguje. Vďaka tejto inovácii začali viesť pravidelné statusy v štýle, kedy reálne kontrolujú, či ten sprint je zvládnutelný, veľmi pekne si riešia biznis požiadavky zo strany zákazníka a na rovinu vedia aj obhájiť tú svoju kapacitu, čo sú a nie sú schopní dodať. Obrovskou výhodou je, že už to nevedia len kolega, ale predáva túto zodpovednosť a zavlastnenie aj tým ostatným členom v tíme a našim cieľom je, aby si túto metodiku postupne adoptovali všetky ostatné týmy. Ak by som mal zhrnúť, prečo s Engetom naozaj spolupracujeme veľmi radi, tak je to obrovská flexibilita, kedy sú schopní sa prispôsobiť veľmi rozmanitej skupine účastníkov a takisto aj schopnosť reagovať na rôzne operatívne zmeny a požiadavky. Stalo sa nám napríklad, že sme mali veľmi rozdielnych účastníkov, čo sa týka seniority a ten lektor to zvládol na jedničku a všetci si z toho niečo odniesli. Už teraz plánujeme ďalšie školenia a ja môžem povedať, že na spoluprácu sa veľmi teším, pretože viem, že s Engetom nikdy nešľapneme vedľa.